Dobré ránko, vážení poľovní priatelia. Sme teraz v novom poľovnom revíri, ktorý sa nachádza blízko rieky Tisa v oblasti Kečkemetu. Je to veľmi výdatný a veľmi hodnotný revír na srnčiu zver. Sme v období srnčej ruji, to znamená, že budeme sa pokúšať srnca navábiť a ja by som veľmi rád ulovil medailového kapitálneho srnca, takže pozývam vás spolu so mnou na túto krásnu poľovačku a uvidíme, čo nám dnes Diana postaví do cesty. Čo by som chcel povedať k tomu samotnému lovu, než k tomu, alebo k tým danostiam toho revíru, je pár takých rád a postrehov, ktoré som aj ja sám získal od profesionálnych maďarských sprievodcov, ktorí sa veľmi dobre vyznajú v love srncov a najmä v love počas ruje. A to je taká veľmi diskutovaná téma vábenie srnca. V podstate na trhu máme strašné množstvo rôznych vábničiek, píšťaliek a tak ďalej. A začínajúci poľovník ťažko si nejak vyberie tú správnu, bez toho, aby mal nejaké potrebné vedomosti, to je úplne normálne. Ale čo je potrebné k tomu povedať? To, že obdobie srnčej ruje je zhruba od nejakého 15. júla do nejakého 15. augusta, si každý nájde napríklad aj na internete, ale nenájde si tam tie potrebné informácie, ktoré získa len skúsenosťami. A to, že najlepšie srnca vábiť už v podstate po skončení srnčej ruje alebo po jej vrchole. Aj keď sa to zdá trošička možno absurdne, je to tak z toho dôvodu, že srnec, ktorý si drží srnu a chodí s ňou, čo vidíme častokrát v revíri, alebo máme to možnosť vidieť, a je to tzv. Osmičkovanie, že chodí za ňou, pretože tá srna už mu voní a on si ju stráži, ale k samotnému tomu aktu toho párenia príde až na samotnom vrcholu tej ruje a sú to len 3 dní v roku, kedy tá srna toho srnca k sebe pustí. Potom práve reaguje tento srnec na volanie na vábničku rujnej srny. Samozrejme, ak my by sme takéhoto srnca vábili na piskot srny, ktorá volá srnča, alebo na piskot srnčaťa, tak absolútne ho to nebude zaujímať. Skôr možno budeme tú ruju rušiť, alebo privoláme srnu, ktorá tam má niekde odložené srnča. Ale v Maďarsku využívajú veľmi často práve, že aj srnčiu vábničku, teda, ktorá imituje zvuk srny, ktorá volá srnča, ešte na začiatku ruje, alebo respektíve nejak okolo 20. 25. júla, pretože srnec, ktorý si túto srnu drží, vyjde za ňou von. To znamená, že ak tá srna je nejakým spôsobom navnadená týmto zvukom, tak ten srnec príde potom za ňou. Čiže vtedy máme možnosť si ho privolať a máme možnosť ho uloviť. Ako som spomínal, po tom vrchole, keď tí srnci už hľadajú tie srny, buď teda si nejakú srnu nájdú v tom svojom teritóriu a ak nie, tak sa vydajú ďalej hľadať aj do iných revírov a vtedy práve máme možnosť vidieť srnca, ktorého sme predtým nevideli u nás v revíri, ktorý sa tam zrazu objaví. Revír, v ktorom budeme loviť my, má viac ako 8000 hektárov a bola veľká dilema teraz vybrať správnu zbraň a správny puškohľad, či to bude streľba na krátku vzdialenosť s nejakým naháňkovým puškohľadom,
pre rýchlu pohotovú streľbu, alebo či to bude zameriavať sa optika na väčšiu vzdialenosť. Ja na základe aj tých skúseností, ktoré mám, rozhodol som sa, že si zoberiem svoj obľúbený Blaser R8 Professional Success s veľmi výkonnou optikou, pretože sme tu v období, keď už je ten vrchol tej kulminácie, tej ruje, ale ešte sa mnohokrát stáva, že ten srnec je na vzdialenosť častokrát aj 200 metrov a ešte nie vždy reaguje na tú píšťalku, alebo respektíve na to vábenie a chodí za tou srnou, na chvíľku sa zastaví. Čiže z tohto dôvodu uprednostňujem radšej to, že aby tam bola vysokovýkonná optika, nesmieme zabudnúť nikdy na začiatku nastaviť si na najmenšie priblíženie, ak by sa nám stalo, že srnec vidí na krátku vzdialenosť a potom bol problém zacieliť. Strelivo v mojom kalibri 308 Winchester používam RVS Uni, je to strelivo so strižnou hranou. Mám s ním veľmi dobré skúsenosti, vysoko účinný náboj, projektil s dobrým zastavovacím účinkom a 308 na srnca úplne dostatočná. Základné informácie som nejakým spôsobom zhrnul a teraz poďme do revíra a uvidíme, že čo sa nám dnes podarí uloviť. Nem tudta felvenni, nem látta. Ide jövünk az autóért, azt nem tudta. De már figyelt annyira, hogy már kifut megint. Mondom, že Nem baj. nekünk is. Majd mindjárt mutatjuk, hogy szoktuk. Főleg a sípóta ő Gratulálok. Köszönöm szépen. kezedet ne vágd el. Tu je výsledok, nádherný srnček. Pokúšali sme sa ho vábiť v lese. Je to už starý srnec. Zoli hovorí, že má vyše 7 rokov určite. A nakoniec nám vyšiel krásne oblúkom von do tohto vysokého porastu. A reagoval na vábenie. Na vzdialenosť zhruba 100 metrov som ho potom odlovil. Bohu zdar. Nem rossz. Érdekes, nem? Öreg, nagy rózsa. Nem Szép, gyerekbak. visszarakott. A bakkora körülbelül 10-12 év. No ja Öreg, som visszarakott bak. 10-12 éves lehet venni, Ja. igen? No ja som práve sa mýlil v tom svojom odhade, ja som ho rátal tak 7-8 rokov, ale náš špecialista na vábenie hovorí, že tento srnec podľa aj veľkosti rúžíc má minimálne 10 rokov, skôr by povedal, že 12. Už si to pokúšali uloviť dlhšie, je veľmi mazaný, Még, dokonca niekoľkokrát ich oblafol, ale dnes még sa to konečne egyesek podarilo. vágok, rövidek. De azt mondja, elég egyszer eljön, azt mondja, de elhozza a haverját. Mi föltöltjük.